Cibulka už je pekne opražená, pridáme si Hokkaido. Pozri sa, aká horúca a nie studenú, jak si ty dal. Ale moje jedlo bolo domáce, to muselo byť takto, že chladenou. Povedz mi, Maťko, čím sa tento dezert líši od Arsenyho včerajšieho dezertu? Je to krásne nastajlované, oproti tomu grzu, čo bol včera. Ty si povedal, že ja som včera mal hrc na tanieri. Arseny ma svojim chovaním veru dnes prekvapil. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.